7. marca, už tento piatok o 17. hodine, bude v Lučenci občiansky pochod Slovensko je Európa. Prečo? Pretože sme ako občania tejto krajiny nesmiernym spôsobom klamaní. Dezinformačné stratégie sa stali bežným nástrojom vládnej politiky. Namiesto potrieb krajiny a spoločnosti sa riešia osobné prospechy vládnych funkcionárov a namiesto záujmov Slovenska sa presadzujú záujmy iných štátov. Tak preto. Počúvame, ale veď sa nič nedeje, veď Slovensko je v Európe. Je to blúd. Slovensko je v Európe geograficky, ale nám ide o jeho ukotvenie v hodnotovej Európe. Chceme byť súčasťou klubu prosperujúcich, bezpečných a slobodných krajín. Aj počas komunistickej totality bolo Slovensko na mape na tom istom mieste ako dnes. A stačilo to? Prečo ja? Prečo ty? Prečo my? Získať slobodu nestačí. Dnes a denne musíme vystúpiť a postaviť sa na obranu tých hodnôt, na ktorých nám záleží. Túto prácu za nás nikto iný neurobí. A jej súčasťou sú aj občianske zhromaždenia naprieč celým Slovenskom a jedno také bude už tento piatok v Lučenci. Príďte.